Našou úlohou je dokázať, že súčet dvoch párnych celých čísel je vždy párne číslo. Ako začať? Tak môžete vyskúšať, že napríklad 2 plus 2 je 4, čo je párne číslo. 4 plus 8 je 12, čo je znovu párne číslo. Alebo 100 plus 36 je 136, čo je zase párne číslo. Ale máte nekonečne veľa možných kombinácií dvoch čísel, ktoré môžete sčítať. A my potrebujeme toto slovné tvrdenie dokázať nejako všeobecne. Jedna z techník, ktorá sa v matematike používa, sa nazýva priamy dôkaz. A spočíva v tom, že začneme nejakým známym všeobecne platným tvrdením, ktoré si označíme A. Z tohoto tvrdenia potom logicky vyplývajú ďalšie tvrdenia alebo výroky. Každé tvrdenie je logickým dôsledkom tých predchádzajúcich. Posledné tvrdenie bude dokazovaný výrok. V tomto prípade našim všeobecne platným tvrdením, s ktorým budeme začínať, je to, že párne celé čísla, ktoré sčítujeme, označme si ich napríklad x, y, môžeme zapísať ako 2x nejaké iné číslo. Napríklad dvojku môžeme zapísať ako 2x1, osmičku ako 2x4, 36 ako 2x18 a podobne. Takže predpokladáme, že každé párne číslo je možné vyjadriť v tomto tvare. A potom súčet týchto dvoch čísel sa rovná súčtu čísel 2a, 2b. Dvojku môžeme vyňať pred zátvorku, takže tento súčet sa rovná 2x nejaké a plus b. A keďže tento výraz bude určite deliteľný dvomi, výsledkom bude vždy párne číslo. Tým sme dokázali toto tvrdenie. Našou ďalšou úlohou bude dokázať, že pre každé prírodzené číslo n platí, že trojka delí tento algebraický výraz. Opäť môžete si vyskúšať za n dosadiť rôzne prírodzené čísla, napríklad ak n je 1, tak potom tento výraz vyhodnotíme ako 1 krát 1 na druhú plus 2, čo je 3. No a platí, že trojka delí trojku. Ďalej, ak n je 2, dostávame 2 krát 2 na druhú plus 2, čo je 12. A tak ďalej, tak to môžete pokračovať až do nekonečna. A stále sa vám môže stať, že pri čísle 1 524 622 to zrazu platiť nebude. Takže je lepšie použiť metódu priameho dôkazu. Začneme s tým, že množinu všetkých prírodzených čísel si môžeme rozdeliť na 3 kategórie. Tie, ktoré sú deliteľné tromi bez zvyšku, sem patria čísla ako 3, 6, 9, 12, 15 a tak ďalej. Tieto čísla môžeme všeobecne zapísať ako 3 krát nejaké k. Ďalšou skupinou budú čísla, ktoré po delení tromi dávajú zvyšok 1. Napríklad 1, 4, 7, 10 a tak ďalej. Tieto čísla môžeme zapísať ako 3k plus zvyšok 1. No a potom sú to čísla, ktoré po delení tromi dávajú zvyšok 2. A to napríklad 2, 5, 8, 11 a tak ďalej. Tieto zase môžeme zapísať ako 3k plus 2. A žiadna iná možnosť už nie je. Teraz môžeme povedať, že existuje také prirodzené číslo k,
že poprvé číslo n môžeme vyjadriť ako 3k, alebo číslo n môžeme vyjadriť ako 3k plus 1, alebo n môžeme zapísať ako 3k plus 2. Pozrime sa teraz na prvý prípad. Ak n sa rovná 3k, tak tento výraz si dosaďme všade sem za n. Teda ak n sa rovná 3k, tak potom tvrdíme, že trojka delí výraz 3k krát 3k to celé na druhú plus 2. A toto tvrdenie musí platiť, pretože trojka vždy delí 3 krát nejaké číslo, nech už po úprave tohoto výrazu tu zostane hocičo. Takže zatiaľ sme overili, že náš výrok zo zadania platí pre všetky prírodzené čísla deliteľné 3, teda pre túto časť množiny n. Pozrime sa na druhý prípad. Ak n sa rovná 3k plus 1, tak potom hovoríme, že trojka delí výraz, opäť za n nahradíme 3k plus 1, teda 3k plus 1 krát 3k plus 1 to celé na druhú plus 2. Upravíme si túto zátvorku. Teda ak platí tento výrok, tak platí aj to, že 3 delí prvú zátvorku len prepíšeme 3k plus 1 krát suma na druhú je prvý člen na druhú, takže 9k na druhú plus 2 krát prvý krát druhý člen, čiže 2 krát 3k krát 1, 6k plus druhý člen na druhú, to je 1 plus 2. 1 plus 2 môžeme prepísať ako 3. No a ak z tejto zátvorky vyjmeme trojku, dostávame tvrdenie, že trojka delí 3k plus 1 krát 3 krát 3k na druhú plus 2k plus 1. No a tento výrok už určite platí, pretože trojka delí určite 3 krát niečo. Takže náš vzorec zo zadania platí aj pre túto časť prírodzených čísel. No a v treťom prípade spravíme úplne to isté. Teda ak n sa rovná 3k plus 2, potom tvrdíme, že 3 delí 3k plus 2 krát 3k plus 2 na druhú plus 2. Ak trojka delí tento výraz, tak určite delí aj tento výraz, ktorý vznikne jeho úpravou. Prvú zátvorku prepíšeme, túto rozpíšeme ako 9k na druhú plus 2 krát prvý krát druhý člen je 12k plus 4 plus 2 je 6. A opäť z tejto zátvorky vyjmeme 3. Čiže tvrdíme, že 3 delí 3k plus 2 krát 3 krát 3k na druhú plus 4k plus 2. Opäť 3 delí 3 krát niečo. A overili sme náš výrok pre každé prírodzené číslo n. Teda tento výrok je pravdivý. Pozrime sa ešte na posledný príklad. Našou úlohou je dokázať toto tvrdenie bez použitia kalkulačky pomocou priameho dôkazu. Začneme nejakým všeobecne platným tvrdením. V tomto prípade, že 24 je menej ako 25. S tým dúfam súhlasíte.
Ak celú túto nerovnicu odmocníme, dostávame odmocnina z 24 je menej ako odmocnina z 25. Odmocninu z 24 si môžeme prepísať ako odmocninu zo 4x6 a odmocninu z 25 ako 5. Odmocnina zo 4x6 je odmocnina zo 4 krát odmocnina zo 6 je menej ako 5. Odmocnina zo 4 je 2. Zvyšok odpíšem. Teraz k celej nerovnici pripočítam 5 a dostávam, že 2 odmocniny zo 6 plus 5 je menej ako 10. 5 si rozpíšem ako 2 plus 3, čiže 2 plus 2 odmocniny zo 6 plus 3 je menej ako 10. Ďalej použijem vzorec, že a plus b na druhú sa rovná a na druhú plus 2ab plus b na druhú. A tento výraz si prepíšem ako odmocnina z 2 plus odmocnina z 3 na druhú je menej ako 10. No a keď celú nerovnicu opäť odmocním, zostáva mi odmocnina z 2 plus odmocnina z 3 je menej ako odmocnina z 10, čím som dospel presne k tomu tvrdeniu, ktoré bolo treba dokázať, čo sa označuje skratkou QED z latinského quod erat demonstrandum, teda čo bolo treba dokázať. Určite sa teraz pýtate, že ako som vedel, že mám začať práve týmto tvrdením 24 je menej ako 25 a ako som vedel, ktoré kroky spraviť. Ak bude vašou úlohou spraviť podobný príklad na tabuli alebo napríklad na maturite, začínate vždy od konca, teda tvrdenie, ktoré máte dokázať, si nejako opravujete, hráte sa s ním, až postupne dospejete k takémuto jednoduchému tvrdeniu. No a až keď robíte dôkaz na ostro pri tabuli, začínate vlastne v opačnom smere od tohoto všeobecne platného tvrdenia. Takže ukážem vám ešte, čo som mal ja pripravené vopred. Toto tvrdenie som si skúsil najprv umocniť na druhú, aby som sa zbavil odmocniny aspoň na jednej strane. Dostávam, že 2 plus 2 krát odmocnina z 2 krát odmocnina z 3 plus 3 je menej ako 10. 2 a 3 sčítam, to je 5. A odmocnina z 2 krát odmocnina z 3 je odmocnina zo 6. Je menej ako 10. Od rovnice odčítam 5. Zostáva mi, že 2 odmocniny zo 6 sú menej ako 5. Nerovnicu znovu umocním na druhú. Dostávam, že 4 krát 6 je menej ako 5 na druhú. A teda 24 je menej ako 25. No a samotný dôkaz som potom robil v tomto smere a vykonával som opačné operácie.